čelenky. Poďme si urobiť vianočnú čelenku. Urobíme si také listočky a vlastne ich lepiacou páskou keby zafoliujeme. Tu už mám hotovo a je tak zafoliované a vlastne teraz to idem vystrihnúť, takže šupnúk. Máme hotovo a teraz vlastne len ideme vytvárať čo iné. Vlastne idem vám ukázať moju inšpiráciu. Som zabudol, úplne som glúpy. No, inšpirácia šup. To bola moja inšpirácia a teraz ideme urobiť tú guličku. Inak budem to všetko lepiť lepiacím rolérom. Mám toho, vidíte, kopu. A môžete použiť lepidlo, lepiacu pasku, čo ale budete chcieť aj obostrannú lepiacu pasku. No ale ja idem robiť tú guličku, takže raz, dva, tri. Použil som guličidlo, no. A urobiť červenú farbu, šikovný som. A teraz vlastne to ideme z toho lepiacu pasku zafoliovať, no. Šupajda. A teraz to vystrihneme. Sek. Kde? A môj plán je, že ešte dokúpim čeletánku a vydám tieto listočky tak. A to tam, alebo proste ich nastriedujem, aby to bolo veľmi fešné. Tak. A bude vlastne hotovo. To bolo to, čo z mojej plán, ale tak ešte musím vytvoriť rohy a kúpiť článku, no. Tak poďme vytvoriť rohy.